Dobrý den, vítám všechny diváky, kteří se budou dívat na naše dnešní interview s profesorem Saxem. Rada by som touto cestou privítala všetkých, ktorí nás dnes s profesorom Saxom počúvajú. V prvom rade by som vám, pán profesor, veľmi chcela poďakovať, že máme opäť možnosť robiť spolu tento rozhovor. Po roku sa opäť takto stretávame a ja veľmi ďakujem za túto možnosť. Great to be back. Yes, we are all glad that you found some time in your very difficult schedule to handle, let's say so. I have some questions for you, of course, prepared. However, I would start with what happened last... Sme veľmi radi, že sa vám podarilo nájsť si čas aj napriek tomu, že máte veľmi nabitý harmonogram. Mám pre vás pripravených zo pár otázok, ale rada by som začala s tým, čo sa udialo minulý týždeň. Celý ten týždeň bol dosť hrozný, pretože sme mali možnosť sledovať 4 rôzne udalosti, ktoré nám ale ukázali, ako vlastne v poslednom čase funguje hegemón. V Južnej Kórei sme sledovali pokus o prevrat a vyhlásenie stanného práva, súčasne veľmi rýchly pád režimu v Sýrii a škandalózne rozhodnutie ústavného súdu v Rumunsku, ktoré prešlo mlčaním. Ja tieto oddelené udalosti ale vnímam ako jeden celok. Aký je ale na to váš názor? Myslíte, že ide o oddelené alebo vzájomne prepojené udalosti? A ak sú vzájomne prepojené, ako by bolo možné to vysvetliť? Events as a whole, actually. What is your take, however, on these things? Do you view them separately? Do you think they are connected? And if connected, how do you see that? I think they could well be connected. Of course, we don't know the full story of most of this. So there are backstories that are still to be revealed if they ever will. Je dosť možné, že sú skutočne vzájomne prepojené. Samozrejme, že do veľkej miery nevieme, ako to naozaj celé je. Existujú ale zákulisné informácie, ktoré možno budú v budúcnosti odhalené, ak vôbec. Je ale pravdepodobné, že to celé spolu súvisí. Spojené štáty manipulujú mnohé vlády, ale povedal by som, že tak robia hlavne zo zúfalstva, pretože Bidenová administratíva končí a vystrieda ju tá Trumpova. So smútkom musím skonštatovať, že Bidenová vláda a jeho zahraničná politika predstavovala jedno z najotrasnejších a najhlúpejších zlyhaní Spojených štátov za poslednú dobu. A to je mi naozaj ľúto, pretože si myslím, že ani jedna z našich moderných administratív nebola dobrá. Ale Bidenová administratíva si skutočne osvojila myšlienku, že bude bojovať s Ruskom a s Čínou, že ovládne Blízky východ a že tak bude chrániť americkú hegemóniu. No a preto všetky tieto udalosti, ktoré ste spomenuli, súvisia prinajmenšom so Spojenými štátmi americkými. Ak sa pozrieme na Kóreu, tak tam to vyzerá na vnútornú záležitosť, ale aj tu môžeme vidieť prvky amerického zapojenia. Napríklad je toto zapojenie vidieť v tom, že Spojené štáty americké tlačili na Južnú Kóreu, aby dodala zbrane Ukrajine, ale juhokorejský prezident, ktorý odštartoval prevrat, narazil na tamojšiu opozíciu. Stanné právo vyhlásil práve preto, aby bolo možné presadiť dodávky zbraní na Ukrajinu. Takže keď priznal, že prevrat sa začal kvôli spojenectvu opozície so Severnou Kóreou, povedala si viac, ako v skutočnosti chcel. To načasovanie prezrádza, že Spojené štáty v tom mali prsty, prinajmenšom zo strany Deep Stateu a možno aj zo strany CIA. Keď sa prevrat začal, Spojené štáty len skonštatovali, že to celé sledujú so znepokojením, ale nič viac neurobili. Takže nič nenaznačovalo, že by vo Washingtone boli kvôli tomu nejako zvlášť na nohách. No a teraz Gruzínsko. Gruzínsko je uprostred farebnej revolúcie na spôsob Ukrajiny. To, čo sa deje v Gruzínsku, nápadne pripomína to, čo sa dialo počas Majdanu v rokoch 2013 a 2014. Myslím to tak, že ak sa poriadne pozrieme na udalosti na Majdane, ktoré viedli k zvrhnutiu Janukoviča, musí nám byť jasné, že Spojené štáty sa priamo podieľali na zmene režimu.
Niečo podobné sa teraz deje v Gruzínsku. Všetko nasvedčuje tomu, že gruzínska vláda sa pokúsila obmedziť aktivity mimovládnych organizácií Spojených štátov na presadzovanie amerických záujmov. No a keď sa tak stalo, Spojené štáty sa vzbúrili spoločne s Európou a povedali, ako sa vôbec opovažujete kontrolovať aktivity našich mimovládnych organizácií. Mimochodom, Spojené štáty ale robia presne toto isté. Je to úplne pokrytecké. Spojené štáty nedovolia žiadnej zahraničnej vláde, aby zasahovala do ich politiky, ale oni sa kľudne montujú do zahraničných politík všetkých ostatných. A to, čo sa deje v Gruzínsku, mi nápadne pripomína americkú operáciu s Národnou nadáciou pre demokraciu, Národným republikánskym inštitútom, Národným demokratickým inštitútom a niektorými pomerne známymi americkými mimovládnymi organizáciami, ktoré sa podieľajú na podnecovaní nepokojov. Gruzínska prezidentka je navyše úplne nezodpovedná, pretože vystupuje proti ústavným procesom jej vlastnej krajiny a tým sa snaží vyburcovať Európu k tomu, aby ju podporovala. Je to strašné. Rumunsko. Opäť, vidíme tu americký spôsob miešavania sa do vnútornej politiky, ktorý nasledovala takmer celá Európa, až na Slovensko a Maďarsko, ktoré sú kvôli tomu teraz dosť nepopulárne. Toto spôsobilo, že v Európe začala padať jedna vláda za druhou, pretože obyvatelia Európy nechcú vojnu, nechcú konfrontáciu s Ruskom, nechcú vysoké ceny energií, nechcú ďalšiu militarizáciu celej spoločnosti, ale práve toto presadzujú Spojené štáty. Takže keď v Rumunsku vyhrá voľby kandidát, ktorý je proti tomu, čo presadzujú Spojené štáty, aj napriek tomu, že má len, myslím, okolo 23%, čo nie je ani veľké číslo, ale je prvý spomedzi viacerých kandidátov, no tak samozrejme v Spojených štátoch nastane panika. No a zrazu je tento kandidát vyhlásený za neplatného, zrazu sa zrušia celé voľby. Považujem to za istý druh zúfalstva a celé je to veľmi smutné a alarmujúce. A bohužiaľ, to svedčí o tom, že aj tie úplne základné politické normy sa v Európe pod tlakom americkej hlúposti a amerického militarizmu rozpadajú. No a napokon sa toto všetko zbieha k Sýrii. Tá bola štvrtá v poradí, ktorú ste spomenuli. Sýria je vyvrcholením 13 rokov trvajúcej snahy zo strany CIA a Izraela, aby bol zvrhnutý Asad. A som si istý, že vojna v Sýrii sa bude rozširovať. Sýria sa rozdelí medzi súperiace armády. Čaká nás ešte veľa krvi prelievania. Mrzí ma, že to tak poviem, ale toto nie je nejaké ľudové povstanie. Toto je vojna financovaná a vyzbrojovaná zo strany CIA už od roku 2013, a to na príkaz Izraela. Izrael tu zjavne zohráva dôležitú úlohu, pretože mu od začiatku išlo o zvrhnutie Asada, o prerušenie spojenia medzi Iránom a Hizbaláhom, ktorý sídli predovšetkým v Libanone. Hizbaláh bol hlavným vojenským podporovateľom Asadovej vlády a to bolo v skutočnosti dôvodom Asadovho pádu. Keď bol Hizbaláh v Libanone oslabený v dôsledku útokov Izraela, prebiehajúcich v posledných mesiacoch, vojensky mu pomohla Sýria a to viedlo ku konečnému útoku, na ktorom sa podielalo Turecko, Izrael a CIA. Navyše dosadili do velenia džihadistov, ale dosť pochybujem, že vo velení aj zostanú. Bude sa šíriť násilie, ako vlastne ostatne všade tam, kde sa vmiešavajú Spojené štáty. Takže dá sa s istotou preukázať súvislosť medzi týmito udalosťami? Povedal by som, že to nie je také isté a že by sme mali byť trochu opatrní, ale s najväčšou pravdepodobnosťou ide o akúsi konečnú hru zo strany Deep Stateu ešte počas posledných týždňov Bidenovej vlády. So
Can one prove every one of these links? No. I think we should be a little bit cautious. Is it plausible that this is kind of the end game of the deep state during the final weeks of the Biden administration? I would say yes. Thank you very much for your overview. Ďakujem vám za objasnenie a prepojenie jednotlivých udalostí. Dá sa ale povedať, že v celom svete momentálne nastáva chaos. A veľa ľudí aj u nás v Českej republike vkladá veľké nádeje do nového amerického prezidenta Donalda Trumpa. Isté, on je majstrom silných rečí, napríklad v tom, ako ukončí vojnu na Ukrajine za jeden deň, čo je mimochodom vysoko nepravdepodobné, ale vy ako Američan tiež vkladáte nádeje do nového prezidenta? Pretože, ako ste povedali, Bidenová administratíva zlyhala na plnej čiare, a to som ešte povedala mierne. Aj čo sa týka vlastných cieľov, ale zlyhala možno aj v očiach celého ľudstva. Každopádne teraz má určitý podiel viny na chaose, ktorý sa svetom šíri. Môžeme teda podľa vás dúfať v nejaké zlepšenie s nástupom nového amerického prezidenta? I wouldn't say I have high hopes. Of course I have hopes, but Nerobím si veľké nádeje. Nejaké určite mám, ale to, že budeme mať nakoniec ucelenú, logickú a racionálnu zahraničnú politiku, ešte vôbec nie je isté. Podľa všetkého to bude tak, že Trump bude skutočne smerovať k ukončeniu vojny na Ukrajine. Toto samo o sebe by bolo pre Európu obrovským prínosom, aj keby to malo byť to jediné, čo ako prezident urobí. Nie je ale vôbec isté, či sa toto naozaj stane. Ale tá možnosť tu je. Jeden z hlavných dôvodov je ten, že už asi nikto v Amerike nechce túto katastrofu ďalej podporovať. Nikto nechce, aby sa o tom opäť hlasovalo. A Ukrajina na boisku prehráva. Takže nakoniec sa celá zmena režimu pod hlavičkou Spojených štátov ukázala ako jedno veľké zlyhanie a Trump nechce byť súčasťou tohto zlyhania. V administratíve má okolo seba viacero ľudí, vrátane novozvoleného prezidenta J.D. Vansa, ktorí celkom jasne tvrdia, že túto vojnu vyprovokovalo rozširovanie sa NATO. Ukrajina túto vojnu prehráva a hrozí nám v nej nukleárna eskalácia. Ukončíme to. Nič dobré z toho vzísť nemôže. Takže tu by som videl priestor na dobré rozhodnutia a udalosti. Na Blízkom východe ale situácia vôbec nie je istá. Vo vedení Spojených štátov máme veľa šialencov. A izraelská lobby je mimoriadne silná. Prepojenia medzi CIA a Izraelom sú dlhodobé a Trumpova retorika nie je nejako zvlášť mierovo orientovaná. V skutočnosti je to naopak. Bol to práve Trump, kto pred pár rokmi pochoval jadrovú dohodu medzi Spojenými štátmi a Iránom. Trump by skutočne urobil lepšie, keby sa prebudil do reality a uznal, že popri Izraeli by mal existovať aj palestínsky štát a USA by mali uznať dvojštátne riešenie. Tak by sme v tejto oblasti dosiahli mier. Opäť ale v tomto prípade nemám prehnané nádeje, pretože tam môžeme sledovať taký rozmach zmätku, klamstiev a zlovôle, že nevidím svetlo na konci tunela v podobe mierovej dohody. Keď sa pozrieme na Čínu, ktorá je treťou oblasťou konfliktu, tak tam Trump opäť hovorí, že nechce mať s Čínou problémy a to je dobré. Ale na strane druhej jeho hlavným posolstvom je obchodná vojna s Čínou, pretože na ňu chce uvaliť 60% clá, ale jedným dychom dodáva, že nechce ublížiť svojmu priateľovi, čínskemu prezidentovi. Celý tento počin je buď úplný nezmysel, zmätok alebo chvastúnstvo.
Vyberte si. Ani jedno z toho mi ale nepripadá ako racionálne jednanie. Po tomto všetkom je zrejmé, že aspoň Európa by mala byť racionálna. Európska únia by mala povedať, nevieme síce, čo Trump urobí, ale potrebujeme zaujať vlastný postoj. Na nešťastie nedúfam ani v toto. Ešte 5 rokov dozadu som si myslel, že Európska únia je šikovnejšia ako Spojené štáty, ale už si to nemyslím. Na nešťastie Európa za posledných 5 rokov ukázala, že je na geopolitickej úrovni úplne neschopná. Von der Leyenová sa správa ako slúžka Spojených štátov a absolútne nemá zmysel pre európske záujmy alebo stratégiu. Scholz je jedna katastrofa. Macron je jedna katastrofa. Vlastne je to celé veľmi alarmujúce. Do týchto ľudí som vkladal veľké nádeje. Naozaj. Možno teraz vyzerám ako taký blbec, ale viete, naozaj som si myslel, že Scholz je racionálny človek a že bude dobrým kancelárom. Myslel som si, že Macron bude jeden mladý stratég s jasnou hlavou, ale nestalo sa tak. Na Európsku úniu ovládli v Bruseli Spojené štáty. Európa zapredala svoju dušu Spojeným štátom tým, že sa spojila s NATO do jedného celku. Toto je na tom celom najsmutnejšie, pretože si zrazu uvedomíte, že Európska únia sa stala podnikom NATO a nie podnikom Európy ako takej. Takto nejako to práve teraz je. Veľmi ma zamrzelo, keď Antonio Costa a Kaja Kallasová nestrávili svoje prvé dni v rozhovoroch so svojimi kolegami, nestrávili ich v Moskve, kde by mali byť, aby riešili geopolitiku, ale namiesto toho hneď utekali do Kyjeva, aby opäť so Zelenským predviedli show. Celé to bolo úplne scestné, od veci, bez akejkoľvek stratégie. Nebolo to nič iné, len ďalšie PR stretnutie, ktoré je navyše absolútne v rozpore so záujmami Európy. Viete, toto ma trápi najviac, že Európa nič nepochopila ani s nástupom Trumpa. Na čo idete do Kyjeva? Choďte do Moskvy pre Boha živého. Robte zahraničnú politiku, robte niečo. Správajte sa ako dospelí ľudia, správajte sa ako Európania. Nenacvičujte tu PR pre Bidenovú administratívu. Well, I'm afraid that that's just a situation that Obávam sa ale, že presne takáto je súčasná situácia. Politici sa orientujú len na prázdne gestá, v skutočnosti ale ich politika nemá žiadny obsah. Je absolútne prázdna, riadia sa administratívnou politikou a majú plné ústa rečí o hodnotách, hodnotovej politike a tak ďalej. Majú všetky tie kvetnaté reči o hodnotách a hodnotovej politike a tak podobne. Ale možno by sa dalo povedať, a na to by som rada počula váš názor, že Spojené štáty predsa len možno dosiahli svoj cieľ, pokiaľ ide o Ukrajinu. Pravdepodobne sa Ukrajina nestane členom NATO, pretože v opačnom prípade by vojna pokračovala ďalej, ale podarilo sa im oddeliť EÚ od Ruska. V rôznych oblastiach od energií cez obchod až po financie, čo napokon viedlo k tomu, že sa EÚ stala závislou na USA. Mnoho spoločností buď to krachuje, alebo presúva svoju činnosť do USA, kde sú teraz ceny zemného plynu a ropy lacnejšie. Nemôže to byť niečo, čo sa vlastne Amerike podarilo? Myslím, že je to niečo, z čoho nakoniec Amerika môže benefitovať. For the American policy that this was achieved. This definitely is an achievement that benefits the United States. Ja si nemyslím, že na Ukrajine niečo dosiahli. Rusko ovládne bojové pole a vyhrá vojnu. NATO sa ďalej nerozšíri. Hlúposť americkej zahraničnej politiky videl celý svet. Spojeným štátom sa podarilo dostať Rusko do úzkeho spojenectva s Čínou a prispieť tým k vzniku BRICSu. A keď berieme do úvahy nie len BRICS samotný, ale aj krajiny zapojené v tzv. BRICS+, tak to činí celkovo 36 krajín, ktoré sa stretli v Kazani.
To je viac ako polovica svetovej populácie. Toto nie je žiaden úspech našej zahraničnej politiky, práve naopak. Ukazuje to, aká je naša zahraničná politika hlúpa. A Európa dopadla najhoršie. Keď Spojené štáty americké vyhodili do vzduchu Nord Stream, Európa sa len prizerala. Nikoho to netrápilo. Scholza to netrápilo. Celá ekonomika mu ide do čerta, ale jemu je to jedno. Pretože v tomto ohľade nepracuje pre Nemecko, ale pre USA. A keď som otvorene povedal, že plynovod Nord Stream vyhodili do vzduchu Spojené štáty, čo už je teraz úplne zrejmé, tak sa na mňa v Bruseli do krvi urazili a povedali: pán profesor Sachs, ako sa vôbec opovažujete niečo také povedať? A ja im hovorím: to si robíte srandu? Ako je vôbec možné, že vy o tom nehovoríte? Povedali, že to urobia, boli odhodlaní, naplánovali to a nakoniec to aj urobili. Nie je toto dostatočný dôkaz? Pre Brusel to ale evidentne dostatočný dôkaz nebol, pretože v Bruseli nechcú vidieť, ako to naozaj je, nechcú vidieť pravdu, nechcú premýšľať. Jediné, čo chcú, je zaliesť pod teplúčké krídla NATO pod vedením Spojených štátov amerických. Pre Spojené štáty možno zdánlivo a dočasne nejaký úspech nastal, ale Európu to vrhlo do ešte väčšej závislosti na USA a úprimne, čo akože nakoniec z toho USA budú mať? Európa nepredstavuje svetový trh a Spojené štáty týmto všetkým v očiach veľkej časti sveta prišli o posledné zvyšky pochopenia, dobrej vôle a akejkoľvek dôvery. Takže nakoniec to bol jeden veľký debakel. Celá filozofia USA sa v 90. rokoch zakladala na tom, že sa NATO a Spojené štáty budú rozširovať na východ a že sa v podstate postupne zmocnia bývalého Sovietskeho zväzu a tým Rusko obklúčia a možno dokonca úplne rozložia, ak budú mať šťastie. A bol to Zbigniew Břežinský, hlavný stratég v tomto celom prístupe, ktorý v roku 1997 povedal: ak to urobíme takto, Rusko nebude mať na výber. Nezostane im nič iné, než prijatie rozšírenia Európy a NATO. Nikdy sa nespoja s Čínou alebo Iránom, nebudú mať žiadne alternatívy, z ktorých by si mohli vyberať. Nebudú schopní vzdorovať. Toto bola úplne explicitná myšlienka, ktorá sa nakoniec ukázala ako úplne mylná. Bol to mimoriadne zlý, naivný nápad. Zo strany Spojených štátov išlo o agresívny prístup bez akejkoľvek príčetnosti a teraz reálne vidíme, že sa zmýlili na celej čiare, takže opäť o akomkoľvek úspechu sa tu nedá vôbec hovoriť. Ako ste už hovorili, vznikajú nám vo svete nové mocnosti a tým myslím predovšetkým krajiny BRICS. A to je určite na dlhšiu a podrobnejšiu diskusiu, či sa budú pridávať ďalšie. Myslíte si, že nás v budúcom roku môže čakať aj niečo pozitívne? A možno by sme mali spomenúť aj nejakú nádej, ktorú si nesiete do roku 2025. Ja mám jednu úplne konkrétnu nádej, a to tú, že sa skončí vojna na Ukrajine. A na to, aby sa to stalo, úplne stačí, ak Donald Trump povie jednu jedinú vetu. NATO sa nerozšíri na Ukrajinu. Ani teraz, ani nikdy. Týmto sa vojna skončí. Ale áno, problémy tu aj tak budú. Rusko si vezme nejaké územia, ale ten kľúčový dôvod, prečo táto vojna vznikla, bolo rozširovanie NATO. A Trump podľa všetkého veľmi rozširovaniu NATO neverí, ani ho to netrápi a nebude ochotný vrážať do toho ďalšie zdroje. Toto je asi moja najväčšia nádej a mohlo by sa to stať pomerne rýchlo. Mám ešte ďalšiu nádej, ale neviem, či si dovolím to očakávať, a síce, že by Európa mohla začať opäť premýšľať. Pretože za posledných 5 rokov sa Európa nadobro vzdala nezávislého myslenia. Ja neviem,
či je Ursula von der Leyenová vôbec schopná takéhoto myslenia, pretože úprimne povedané, za posledných 5 rokov nerobila nič iné, len papagájovala to, čo chceli Spojené štáty. Ale mám aj ďalšiu nádej, možno tu niekomu naozaj svitne a začne premýšľať. Možno, ak Trump uvalí clá na Európu, tak Európa nezostane sedieť na zadku a nepovie, nič sa nedeje, nám to vôbec nevadí a budeme ďalej poslúchať. Ale namiesto toho povie niečo v zmysle ako Európa sa bude riadiť vlastnou, nezávislou politikou, ktorá je hodná 450 miliónov ľudí, ktorí pochádzajú zo starých civilizácií, ktoré dali svetu úžasnú kultúru, úžasne skvalitnili život, dali svetu vychytené univerzity a technológie a práve pre toto sme pripravení postaviť sa na vlastné nohy. Ďakujeme pekne. A nebojíme sa, že by sa nám sem dovalilo Rusko, lebo je to jedna blbá, primitívna myšlienka sama o sebe. A Mark Rutte, ktorý je vo vedení NATO, nech láskavo prestane s tým, že sa potrebujeme vyzbrojovať, aby sme mohli čeliť Rusku a musíme na to dávať 3% HDP. Čo keby sme si tak namiesto toho sadli s Ruskom za jeden stôl a rozumne si to vydiskutovali. Nebude treba žiadne 3% HDP, namiesto toho za to môžeme obnoviť plynovod Nord Stream a začne nám znova fungovať ekonomika. Čo keby sme pre zmenu robili konečne niečo racionálne a normálne? V toto naozaj silno dúfam, pretože Európu mám úprimne rád a nechcem ju vidieť ako hračku v rukách Spojených štátov, ktoré si nevidia ďalej od nosa a nemajú žiadnu ucelenú myšlienku. Vidia len to, že chcú vládnuť celému svetu a toto ani zďaleka nie je ucelená myšlienka, to je jedna obrovská ilúzia. Preto si Európa musí takéto myšlienky vytvoriť sama za seba. To je skutočne krásna nádej a ja sa pod ňu podpisujem. Ale ako poznám našich lídrov, tak si myslím, že nebudú schopní sa zmeniť už len preto, že celé ich kariéry sú postavené na tom, že budú poslúchať ľudí v administratíve Spojených štátov. Obávam sa, že ak sa má stať to, čo ste práve povedali, tak budeme potrebovať úplne nových lídrov a na to bude potrebná drastická politická zmena. Len pripomeniem, že ako náhle Trump vyhlásil, že uvalí clá na európsky tovar, tak von der Leyenová reagovala tým, že by sme teda Trumpovi mohli vyhovieť tak, že z USA budeme nakupovať ešte viac. A v zápäti reagovala Christine Lagardová, guvernérka Európskej centrálnej banky, ktorá tiež povedala, že vlastne ide o to nakupovať od USA ešte viac. Presne tak. Obe pracujú pre Spojené štáty. Ani jedna z nich sa nepostavila na odpor a nepovedala, no nehnevajte sa, ale toto nie je v súlade s medzinárodným právom ani so zmluvnými záväzkami a je to v rozpore so Svetovou obchodnou organizáciou a budeme tomu vzdorovať. To by bola úplne normálna, opodstatnená reakcia. No ale keď ste v pozícii vazala a ešte sa v tej pozícii aj cítite dobre, tak nič iné nepoviete. Ale stačí sa pozrieť na reakciu Číny, ale aj iných krajín, ktoré sú súčasťou BRICS a ktoré v súčasnosti experimentujú so svojimi lokálnymi menami a podľa všetkého vyvíjajú tzv. Enbridge Project, ktorý vyzerá tak sľubne, že Banka pre medzinárodné zúčtovanie už od toho odskočila a povedala, že sa na tom odmieta podieľať. Váš čas sa už naplnil a tak vám položím úplne poslednú otázku. Neuvažovali ste niekedy nad tým, že by ste osobne navštívili Českú republiku? Samozrejme a budem veľmi rád, ak budeme v tejto diskusii pokračovať aj v roku 2025 a dúfam, že v dohľadnej dobe, pretože aj tu mám ľudí, s ktorými spolupracujeme a veľmi rád by som prišiel, ale na teraz sa dohodnime, že táto diskusia bude mať budúci rok pokračovanie. Budeme veľmi radi, ak sa tak stane a myslím si, že naši poslucháči zo Slobodného vysielača a blogu KOSA by boli zo srdca vďační, ak by tento rozhovor v budúcnosti pokračoval. Mohli by sme sa venovať napríklad BRICSu, čo je téma, ktorá nás oboch spája.
Ja osobne v BRICS vidím nádej do budúcnosti a tomu by sme sa možno mohli venovať. Na záver by som vám chcela v mene všetkých, ktorí sa podielali na tom, aby tento rozhovor pre našich poslucháčov mohol vzniknúť. Najlepší možný štart do roku 2025, pretože verím, že to bude potrebovať asi každý z nás. Thank you so much. Great to be with you and Happy New Year to everybody. Srdečne vám ďakujem. Som veľmi rád, že som tu opäť mohol byť. Uvidíme sa v roku 2025, možno aj v Prahe. See you definitely in Prague or someplace in 2025.